Dobrý deň, takže dneska si idem zahrať Crafting and Building Survival a neraz si nesmiem spustiť kreatív, lebo ja to proste si rád púšťam kreatív a vždy si pustím, ale teraz idem poprvýkrát skúsiť, že si nepustím kreatív. Počkať. Som tu prihlásený, lebo naposledy ma to odhlásilo. OK, som. What? Prečo mi to nejde pustiť? Pustiť sa! Po chvíli čakania konečne sa mi to pustilo. Takže nechám si prežitie. Náročnosť si dám na pokojnú. Rozšírenie. Pre istotu si dám aj súradnice, lebo ak náhodou zomriem a nechám si tam nejaké veci, tak aby som vedel, kde je to. Odhľadanie bude normálne. No. Takže nazvem server si teda nazvem takže server sa volá Survival World. Moc dobre anglicky neviem. Po chvíli, keď sa mi to pustí, takže pustilo sa mi to a hneď tam vidím prianiteľskú veš, ak sa nemýlim. Takže si budem musieť dať pozor. Beriem si nejaké veci, čo tu v čestke mám. Tak mám nejaké základné veci. Počkať, kde je tá väža? Aha, tam je. Takže idem si naťažiť nejaký kameň. Áno, dobre, takže máme kameň. Oho, mám prvé uhlie. Dobre, ukladá sa mi do inventára. Naťažíme si o viac, aby sme potom mali na fakole. Ale uhlie sa môže hodiť aj na piecanie. Dobre, tu. Furto sa mi to laguje. Teraz trocha idem do strany. Dúfam, že nájdem nejaké irony.
železo mi bude potom na lepšie vybavenie, nástroje a na štít hlavne, ak pôjdem do tej pleniteľskej veže. Bo zatiaľ nič neviem nájsť. Môj kompot sa mi už ide zničiť. Takže vykraftím si crafting. Takže teraz si vychôžte tyčky, pec, mám krompáč. Čo sa kraftí vlastne kladivo? Tak asi ešte nejaké topky. Dobre, veci si zatiaľ ne... Ja som si zastavil vchod. Tak, musím si teraz vyslobodiť vchod. Tak ideme ešte ťažiť. Tak poďme ťažiť. A nič nevidím. Takže na tejto strane nie sú. Takže ideme sa trochu hlbšie pozrieť. Neviem, či sa navedú. Teraz ideme trocha nižšie. Dúfam, že už nižšie nejaké budú. Tak, ideme nižšie. Zase táto hlina. No, zatiaľ niečo. Áno, počkať, je to železo? Áno, máme železo. Tak asi ešte rýchlo. Dačo som reálne počul. Čo je to? Čo sú to za zvuky? Pre istotu si vykopem iron, či sa tam dačo nie? Nie, nič. Ja už radšej idem hore. What? Jaj. Tak. Tu máš až trocha som toho kameňa naťažil viac. Naraz hore. Po chvíli, keď už som sa vystával hore, tak a sme hore. Počkať, kde je nejaké miesto. Dobre, tu som bol knihu a tam vidím väžu. Takže máme 3 hrúdky železa. Teraz si ideme dať vypiec. Bum, pec. Teraz hoto. Potom, ako sa to robí? Už to zmizlo. Teraz si zatiaľ nechám na štít. Aha. Ako sa mi odomýkajú recepty už na veľa vecí. Dobre, pozriem sa, či mi to na štít bude stať. Počkaj. Mám dosť vecí na výrobu štítu. Počkať. A ešte mi chýba zo pár driev. Tak rýchlo musíme ťažiť. Ale pre istotu si nastavím deň.
Nechcem, aby mi tu chodili zombíci. Počkať, teraz sa mi vôbec vyrobiť dosky. Počkaj. Dubové drevo. Tak asi to z tohto nepôjde, ale... Ja sa... Počkať, mám tu drevo. Nie, nemám, ale ja sa chcem ísť už pozrieť k tej veži, len teraz... Aha, tam je. Pre istotu si ešte tu na... Tak. Teraz aj pre istotu, ak by ma zabili, nastavím miesto objavenia sa. Ok. Teraz. Ok. Tak ja sa tam idem už pozrieť. Pre istotu som si zobral veľa blokov. Len dúfam, že sa zase na mňa... Dúfam, že sa mi to zase takto ako teraz nebude lagovať. Lebo je to ako... Toto ma hnevá dosť. Sú tam? Čakať. Ja ich tu ako si nevidím. Počkať. Opatrne, ale nechcem ani. Áno, majú tam zástavu, takže je to buď. Nie, nesmú mať. Ja nemám trošku stres. Aha, tu majú crafting? What? Tu majú tu nahore. Klietku. Ok, tak. Sa idem pozrieť hore, aj nejaké zástavy si vezmem. Na mne. Nelaguj sa. Ok, mám jednu zástavu, neviem síce k čomu by bude. Čakaj, sú hore? Kde sú? What? Nelaguj sa. Opatrne. Majú tú čestku? Oh, irony, yes. Červená fľaša. Poleno. Mrkve.